spálila. Odpust, sestra. Neškodná Ale tak. dcerky moje kráľovské, veď sa nehádajte toľko. A poďte ku mne trošku, poďte. Dcerušky moje utešené. Som už starý kráľ, sily ma opúšťajú, tak vidíte. A neviem ešte, ako dlho medzi vami budem. Preto chcem ustanoviť, ktorá z vás po mojej smrti bude kráľovnou. Ale najprv sa vás, dcerky moje, musím opýtať, ako ma ktorá máte rada? Nože povedz, dcerka najstaršia, ako ľúbiš svojho otecka? Ach, otec, čermil si na zlato. Zlato. A ty, dcerka prostredná, povedz, ako ľúbiš svojho otecka? Ja, oče môj drahý, ja vás mám rada ako striebro. Striebro, no. Maruška, a ty, dcerenka najmladšia, povedz, ako ma máš ty rada? Tatuško, ja vás ľúbim ako tú sol. Ako čo? Ako sol. Ach, ty na nič hodnica. Či ty oca len za toľko máš ako márnu sol? Veru si ho mám ako tú sol. Tak ty máš vlastného otca len za tú márnu sol, čo každý medzi prsty bere a rozsýpa. Choď, Maruška, choď mi z očí, odíď z tohto kráľovstva a viac sa nevracaj. Ale sa nevracaj. Keď bude soľ vzácnejšie ako zlato a striebro, potom príď a budeš kráľovnou. Maruška, Ako kde soľ. ideš? A čo si taká uplakaná? Ach, stará mamka, čože vám budem rozprávať, keď vy mi aj tak nepomôžete? Dievka moja, len ty mne rozpoveď svoju vec. A zda sa ti nájde rada. Či ty nevieš, kde sú šedy, tam bývajú aj vedy? Poď ty len pekne so mnou a všetko mi rozpoveď. Najesť, napiť ti dám, všetko, čo mám, ti dám. A ty mi za to pomôžeš. Len či ty vieš tkať, motať, navíjať a prijať. Či mi ty budeš vedieť ovečky na pás a či mi ich ty budeš vedieť aj podojiť. Neviem ešte, stará mamka, neviem, ale až mi ukážete, naučím sa. No veď ja ti všetko ukážem, všetko. Keď doba dobu nájde, všetko sa ti raz, Maruška, zíde, všetko. Pán kráľ, veľká galiba. Čo sa stalo? Hovor, kuchár. Čo takým krikom ideš? Čo si varí, rozum potratil, či čo? Rozum sa mi nad tým zastáva. Všetká sol, čo sme mali, či sa rozmočila, či pod zem prepadla, no nie je. Čím ja budem soliť? Nie soli? Celá krajina je bez soli. No tak var sol niečím iným. Alebo var také jedlá, do ktorých netreba soli. Ako rozkážete, vaša kráľovská výzva. A prines mi niečo pod zub. Niečo vám prinesiem. Prines. Nejako som vyhľadol. Tak. Nech sa páči. A to má byť čo za jedlo? Veď to nemá chuť, to sa nedá jesť. Kuchár, ja ťa dám hneď a zaraz zavriem do temnici. To jedle nie je to soli. Tatuško, na čo nám je sol? Striebra máme dosť, aj zlatá pomena. Dcerky moje, v tomto kráľovstve nie je to soli už. Čím my budeme soliť? Nie treba soliť. Bože, to bude pohroma, ochorieme, všetci ochorieme. Čo len sa nami bude? Zlatom a striebrom by sa vyvážil toho, kto by štipku soli doniesol. Že doba dobu nájde, čo celý svet prejde. Tebe teraz nadišiel čas, aby si sa vrátila domov. Sol sa stala v kráľovstve drahšia od striebra a zlata. Maruška moja, verne si mi slúžila a ja sa ťa teraz pýtam. Čo si žiadaš za vernú službu? Stará mamka, dobre ste ma naučali, od zlého chránili. Nežiadam si nič, len štipku soli, čo by som oceli bedaru doniesla. Nuž, Maruška moja, keď si ty sol tak vážiš, nech ti nikdy nechýba. A ponáhľaj sa domov. Za všetko vám ďakujem. Dovidenia. A na čo nám je sol? Kto si, dievčina? Pán král, A čo nám chceš? doniesla som vám taký dar, ktorý je väčšina všetko zlato a striebro. Striebro? Taký liek, od ktorého sa iste vystrábite. Kuchár, prines chleba. Dievčina, chleba máme, ale sol doňho nemáme. Nemáme čím soliť. Čo nemáme, môžeme mať. Ale veď to je soľ. Sol?
Dievčina, ani nevieš, aký vzácny dar si nám doniesla. Žiadaj, čo len chceš, žiadaj, dostaneš všetko. Nič nežiadam, tatuško, len aby ste ma mali radi ako tu som. Maruša! Maruška sa nám vrátila. Maruška, od tejto chvíli budeš kráľovnou. Ty. Tak. Detičky moje, a viete mi povedať, kto sa v rozprávke stal kráľovnou? No, detičky, viete povedať? Kto sa v kráľovstve stal? Vy neviete, kto sa v kráľovstve stal kráľovnou? Maruška. A vieš aj, ako sa rozprávka volá? Solná zlato sa volá. A páčila sa vám rozprávka? Áno. Že ste boli takí zlatí, poďte si posladku odmenu, detičky. Princeznička ti dá. Páči. Ideme sa odfotiť. Poďte, pán kráľ. Neboj, maminka, neboj sa. Neboj! Maminka pôjde, neboj. Včera som bola na priatkách u susedov a susedov je Adam, taký fešák, mi povedal, že mám zlaté ruky. No a čo čert nechcel, počula to moja macocha a tá hneď, že keď mám zlaté ruky, tak môžem vedieť priať zlaté nite. No ale kdeže ja zlaté nite? Dosť som sa vyhovárala, že ja to neovládam. No, ale povedala, že zlaté ruky musia vedieť priať zlaté nite. A hneď ma zatvorila tu do tejto tmavej komory, že by som priadla zlaté nite. A tu je tma, len túto sviečku tu mám a neviem ani, či je deň a či noc. Aj v vodne noc, aj v noci noc, príde mi volá kto na pomoc. Aj v vodne noc, aj v noci noc, príde mi volá kto na pomoc. Aj v vodne noc, aj v noci noc, príde mi volá kto na pomoc. Jaj, moja tieto zlaté nite, kde ja zlaté nite. Pôjdeš so mnou? Pôjdeš do toho? Jaj! Už som sa narobil, idem troška pozrieť do hory. Ako ho počujem plakať. Bože, to tam je. Hanička plače, čo sa tej stalo? Hanička! Ty som sa zlákla. Jaj, a ty si Čože plačkáš? Čo máš také vyplakané očka? Čože sa ti stalo, dievka moja? neplakala. Hanička. Macocha ma tu zatvorila do tejto komory a prikázala mi, aby som zlaté nite priadla. No ale kdeže ja zlaté nite, ja len také obyčajné. No kdeže Hanička. zlaté? Ja tu, že ma nepustí odtiaľto, pokiaľ nebudem vedieť priať zlaté nite. No ale kdeže ja zlaté nite? Jaj, Hanička, ja by som o takom jedno vedel, čo by ťa tie zlaté nite naučil priaz, Hanička. Ja. To, tak No mi ja, porad. Hanička. Ty by si to vedel. Áno, Hanička, ale nebude to zadarmo, Hanička. Ja, čo by si ty chcel? Aj hríby by som ti mohla ísť nazbierať. Ale ja mám pri chatrčke hríbikov dosť, Hanička. Jaj, no a čo by si ty za to potom chcel, keby si ma Hanička, naučil? dohodneme sa. Ja ťa naučím zlaté nitky priasť a ty do roka a do dňa na tomto istom mieste o tomto istom čase sa ja vrátim. No ale nebude to také ľahké. Jaj, no a čo ty chceš za to odo mňa? No Hanička, budeš hádať moje meno. Tvoje meno? Áno, Hanička. Jaj, no ja neviem. Keď ho uhádneš, nechcem ťa, ale keď ho neuhádneš, vezmem ťa, Jaj, vezmem ťa a na tomto zlatou fúričku si ťa odveziem a v zlatej postielke budeš ležať, budeš mi žehliť, váriť, prať, Hanička. a takému No, Hanička. špatnému trpaslíkovi.
Deti, špatný som ja, pozrite, aký som pekný, keď som samý páru niet. A tá brada, a tie uška, tie očka, že deti som pekný. Jaj, Deti. špatný ako... Nie, to povedal. Špatný som ja, Hanička. No tak ťa nenaučí zlaté nitky Jaj, priať. no, že akýkoľvek si, či si špatný, alebo ešte špatnejší, ale tie zlaté nite ma teda nauč. Hádam, za ten rok zabudneš, že mám hádať meno, alebo ťa, nedaj Bože, aj Boh zožerie. No ale Tak keď máte, prosím ťa. neuhádneš, budeš mi ženou. No, bola ako to už len sprobujem uhádnuť. No dobre, Hanička. Tak sa pozeraj. No, dobre. Takto, Hanička, takto, takto. Takto sa pradie zlatko, zlatko. Takto, Hanička, takto, takto. Takto sa pradie rídze, zlatko. No skús, Hanička, skús. Jaj, no, oprobujem. No, Jaj, veď to aj viem celkom. Jaj, a pozrite, aké krásne zlaté nite. ja som ti vravil, Len sa Hanička. tak lesknú na Ale som. pamätaj, čo som ti povedal, Hanička. Do roka a do dňa sa vrátim. No, Až neuhádneš meno, beriem ťa. a, dobre. Hanička, Dobre. do roka a do dňa. Do roka a do dňa. Jaj, ale krásne zlaté nite. Viem priasť aj pánovi kráľovi, ich môžem na plášť ponúknuť. Krásne zlaté jaj. No, pekné to viem priasť. Pripravujem 9 jedál k večeri. Usteliem jej na hodvábnej posteli. Keď uhádne moje meno, nechcem ju, ale keď ho neuhádne, vezmem ju, vezmem ju. A moje meno je... Jaj, rok už prešiel a ja mám to meno hádať. No ale zatiaľ som to nezistila, Veru, čo by to mohlo byť, aké meno. Deti, neviete mi poradiť, čo to môže byť, aké meno? No poraď mi. Martinko Klingáč. Martinko Klingáč? Určite? Klingáčik. Klingáčik, si istý? Aby som sa nesplietla, nie že ma zoberie ten trpazlík so sebou. No tak teda počkám ho tu, snáď príde a budem hádať to meno. A možno, že ho aj ten vlk zožral vo lade. Jaj, hrvočík už prešiel. Hanička nebude vedieť moje meno. Bude mať mladú, peknú ženičku. V zlatej postieločke bude sedieť. Budeme jej váriť, žehliť, prať. Jaj, a ja budem len jedávať. Jaj. Trocha som aj šedivý už, no ale ešte rozmýšľať viem, Hanička. No, na čo Jaj, som no tak prišiel? ja teda oprobujem to meno uhádnuť. No hádaj, Ty sa Hanička, voláš, hádaj. ty sa voláš No, Joško. nie, Hanička, zoberiem si na tú fúričku. Budeš mi váriť, žehliť, prať. Trošku som sa pomýlila, nie No. si ty Joško. A budem hádať ešte raz, môžem? No, môže, ale posledný raz, Hanička. Jaj, tak tvoje meno je Martinko. No a ďalej. Martinko No, Hanička. Klingáčik. Jaj, dobre, že som to uhádla. Ďakujem vám, deti, že ste mi tak dobre poradili a za to vám dám takúto sladkú odmenu. Nech sa páči. Páči sa? No, Dievčatku tomuto daj, tuto daj ešte tomuto dievčatku. Veronike. Kríky si zodvihni. Ty máš takúto fidorku, Stanko? Máš fidorku? Máte všetci? Všetci. Stanko, poď.
A ty si Stanko? No však my sa aj poznáme. Však? No neboli spolu v škôlke. Aj minulý rok ste tu boli. A my sme boli v škôlke. Že? Tak my sa poznáme. A ty už chodíš do školy, do ktorej triedy? Do prvej? Tam súťaží? Áno. Áno, tak poď. Ako sa ty voláš? Stanko. Dám ti si kolieso, ešte potrebujeme 2 kamarátov. Kto ide ešte súťažiť? Ideš? Nie? A ty? Poď, bež hľadať kolieska, ideš? Tak ešte vám to podelím na polovičku, tebe dáme ešte 3. A tebe 3. No môžeš tu postaviť. Nemusíš tak ďaleko, iba by si trafila. No a ty sa za ňou postav, hej, a pekne pojednú, dobre? No, môžeš. Môže aj bližšie. No, parádne zatlieskame. Super. 2. No, sa to aj naučíš za chvíľu. No, skoro. Super, poď si dobrať sladkú odmenu. Ale vás je tu už takto málo. Páči sa. Sa páči. No kto ide ešte súťažiť? Sladkú odmenu, kto chce? No môžeš, no. Skoro. Vedľa piesne. Môžeš aj bližšie. Máš povolenie odo mňa. Ešte bližšie môžeš. Slabšiu. No, vieš čo, koň ešte bližšie. No, vidíš, paráda. Poď si zabrať sladkú odmenu, poď. Tak, páči sa. Pozbieraj si 6. Sa páči. Rybky nechce nikto chytať? Rybku nám nikto nechce vyloviť. No, môže zase. Ja. Kto nám vyloví rybku? Moja. No, tak môžeš, nech sa páči. Daj vodičku, Jarko. Sa páči. Bravo. Poď sem. Tuto poď. Tuto. Super, poď si zobrať sladkú odmenu. Kde má on, ne? Má tam vole, kde má háčik? Máme riadny háčik. Na veľkú rybu veľký háčik. Troška ty ho zväčší. Nevidíš ho? Kde je háčik? Vidíš, aký veľký? Tuto za ten. Tu, aha. No. Máš okuliare? Ja. Jarko, troška nám to akože môžeš pomôcť. Ja ti požičam moje, no. Ty mu veľmi nepomôžeš. Tak. No, paráda. Všetci ste dostali odmenu odo mňa? Áno. A kto sa tam schováva? O nie. Čo to tam je? Nejde súťažiť. Ty sa bojíš? Nie, tak poď aj tebe dám odmenu. Poď. Ty sa hambíš? Nie, no veď za to. A ten doma potom popíš, máme stenu, dobre? Hej? Bude mať radosť, ďakujeme. No ale všetky deti u nás píšu na stenu. Tak? No, nesi. Kde ešte raz to súťažiť? Môžeme sa odfotiť? No jasné. A ešte sme k svetu. Simi! Simonka! Ráňaj, koľko treba? Nožka na zemi. No. Rybičku. No jaj, tak je to. Jedenie. Smrť! Smrť! Jahody mi choď nazbierať. Jahody, deti. Jahody. No
A bez jahod sa mi nevracaj. Deti, poďte hľadať jahody, lebo ma zabije macocha. Košík s jahodami, hľadajte. Hľadajte. Idem aj ja. Idem aj ja. Mamička má jahody, pozrite. Mamička nesie jahody. No na šťastie. Deti dali, pomáhali. Poďte, deti, na sladko. Lebo bez vás by nič nespravila. Ani len jahody. Tak to nemehlo. Kto má, tak ti daj mala. No zober. A toto máš, Janko. Poď. Janči. A poď, aha, daj ručičku ešte, Janko, sem. Daj ručičku, ukáž, podrži. Dám mu dobre. Čamo, čau. Tak, a poď. Kto nemá? On. Ešte to teča. Dáme cukrík, dáme. To nemá, máš chci? A kde jej dáme? Toto nemáme, ale co máte dáme? Oco, tatino. Somňo. Vierka. Tam je najlepšie. Šinková. Čaute. Ahoj, Šiša. Hvala, Šiša. Gabika, vieš, boskávala s tou bradou, tak hvala, Šiša. Áno, si zabála, Šiša. Ja ťa môžem počkať? To môže. Máš už tu? Áno, dober si. Ale povedz mi, ako sa voláš. Ako sa voláš? Iba daj na auto. Ako sa voláš? Dáš pusu detky? Daj. Aj ty, detsko. Čela, ty. Ako bola na Miňa asi, tak je teraz na teba. Dajte ti servis, daj. Ahoj. Pozbieram skupinu a strašne veľkú. Idem, alebo tri aj. Teraz, hej. Áno, už aj vodičku, počas Vodičku, deti. Poháriky máme kde dať. Tu si poprosíme naspäť. Čerči si kde je naliaté. Janko, poď ty si vodičku. Janko, poď tu. Kúveme. Cukríky máte? Od Vili. Máme, poď všetci. Poď, Janko. Kvôli nechce ísť mamka. A poď, Janík, ideme, tata. Tak, poď, Janíček. Tak si mi pýtaj, Víla je za Tamto, tebou. aha, za tebou je Víla. Vypatuj tu bohatý teraz. Poďte do rozprávky. Šerty nejsou žerty. Poďte ďalej, kto sa nebojí. Kto sa nebojí, tu vidím veľkú hriešnicu. Joj, najväčšiu z celého mikroregiónu po starosti. Ale nie mňa. Joj, kdeže by. Joj, kdeže by. Pozorovanie tam. Hej, čo je? Poďte ďalej. Nestraš deti tu. Ale sem tam Janečko. No poďte ďalej, nech sa páči. Aj tu aký hriešnik veľký ide. Poďte ďalej, aj dospelí. Ak máte dukátov dosť, poďte sa vykúpiť do svojich hriechov. sem tam hore, Poďte. Dostanete na to sladkú od mene. Ďakujeme. Sa nebojí? Nebojí sa. Veronika, aha, pozrite Veronika. Poďte ďalej,
Poďte, truhlíte. A to mám to víc, tak tam to je. Hej, dal sme to nekedy. Pozerám, aha, kroniky. Čo hľadáme? Ale hľadáme. Neber nám to tu, nekrmáme. Pekný. Treba skúsiť. No dobre, dobre. A ty si už bola u Lucifera. Posuň ešte, no, výborne. A teraz tú hlavinku tam musíš. Ale, hop, hop. Ešte toto. Ďakujem. Daj. Dobre, ďakujem. No poď. Ja si vyberaj sladké. U Lucifera si už bola? Tak sa ho opýta, čo ste bol. Ty si bol dobrý? Sadaj. Tak áno, či nie? Sedíš? Nohy hore. Sedíš? A môžeme ísť. A čo je? Ty si vrchavá? Aha, voľa, kto tu neposlúchal. No Leno, troška porozmýšľaj, čo si neposlúchala? Na to nedržím. Aha. No, to respektovať, čo treba robiť. Bola si u Lucifera? No tak ťahaj za nič. Ja som ťažká. Oha! Aj mne sa to robí. Už je v pekle. Pomaly. Sadnúť, drž sa. Sedíš? Pomaličky. Ejha. Ale, či tak poslúchaš? Niekedy ideš do No, ty si bol dobrý. Dostaje sladkú odmenu. Čerta aj dospelí dostávajú sladké odmeny. Aj sa nespelte, vy ste boli dobrí. Ideme. Aj tento bol dobrý, dostaje sladkú odmenu. Na tie zuby dobrý je. Dobre sa má to cvúľať bude. Pust, takto. Vnútri. No, tak. Pomiešaj. A vyťahni. Co? Ako? Ešte raz. Počkaj, musím ja. Všetkých od uhlíka. A ja som? Nie! Výborne! Poď. Prečo, bojíš sa? A na koho? A na mňa, na mňa? Hej! A na mňa nemôžeš mať pištol? Na teba nemám. Takto. Pomiešaj ručkou. Šikovne. A hľadaj tam cukríky, miešaj. Cukríky, ber. Všetky sú. Hľadaj šikovne. Najdi tam. Najdi ber cukríky. Ešte do horky. Máš volačku? Nemáš. Počkaj, pomôžem. Ešte pohľadáme. Maminka už hodí. Poď. Nejdi tam. Počkaj, pustím. Janko, nie. Tam nesmieš. Poď, mama ti opraví. Opa, ešte raz. Konečne. Mamka pojí s tebou, dobre? Áno? Poď ten, ty nie, maminka ide? Tak. Teraz taký nekorím, ktorý poď. Do tohto teraz. Do toho kruhu. Teraz do toho vľavo. A nech si pozri sa, 100 bodov má. Pozor. Zle sa naučí. No, a hop. Ujo, čo robí? Tu je sadna.
Dobre. Ešte raz. Aj moja. Choď hodiť, choď. Poď to popísať. Poď hodiť. Dostanete čokoládu. No poď hodiť. Budete čokoládu. Daj klobúka. Do klobúka. No schválne. Ešte ho. Ešte, ujovi do klobúka. Super! Ešte ho zjedli, no? Zhoním. Katarína, poď hodiť. No, poď. Poď, Janka. Tak poď ty, poď. Poď so mnou, ja idem s tebou. No, poď. Poď, bližšie háč. No, dobre háč. No, poď. No, hoď. No, háč. Ujovi. Dobre. Sem do toho. Veľa veľkú minútu. Kúši toho zboríka. Nakoniec veda. Bojník. Nechaj ma na pokoji. Aha, aj Karin by hádzu tie kamene každý. Hop. Hoď do toho, čo ujasňujem. Nemám na to ja ho neviem. Hop. Hop. No, šup. Myslíš, že Rýchlo, lebo nám púdi ten zvoní. No poď Karinka, hajde, tá je smelá. Daj. No, vyprav sa. Hop. Pozor. Hop. Ja nechytil. Za Karinka, super. No, silná. Hop. Ešte raz. Hop. Ten hodí. Nestihol. Ešte raz. Hoď tam do toho. Hop. Tam bola z druhej línie. Ešte raz. Zunka. Hop. Na pamiatku. Skoro. No. Tak, a teraz ideme za tebou. Počuješ ma? Čo ťa spýtujú? Že baďanský je aký? Nemáme istátku, daj volám. Tam je to viacej toho, Je to viete. skoro na jedno kopyto. No, skoro. Tam sú veľmi malé odlišnosti. Sú tam nejaké také odchýlky okolo toho, no je to, viete, to je... No, Hontianské Nemence sa ďaleko odtiaľto. Nie. Nech sa páči. Dohníka za ne. Dohnička. Šikovná baba. A tebe chleby sú koľka dedina odtiaľto? No to skoro tam všetko pri sebe, to práve. Z tejto strany ja to nepoznám, my sme z opačného konca. Z tejto strany? Za mnou. Za tebou. A raz, a dva, a raz, a dva. Ja mám šikovnú pomocníčku. Teda, ty si šikula. No, teda. Ešte kúšik. Pozri. Čo sa nám podarilo odpíliť? Hej, ale sem smerom. Ty si krásna šikovná baba. sebekľudmi a... Ty si krásna šikovná baba. Za mnou. Za tebou, za mnou. Tak, teraz ty budeš... No. Rastíska, rozťahaj. My sa to naučíme, mama. Aj. Musíš. No vidíš to. Super. No. No, ešte teda. 2 razy a na ohník. No, ešte. Kúštik. A na ohník položiť. Sa nám podarilo Skôr na ohník dať. Tak na ohník dať. Lebo Tak čakajte. Tak čakajte. No. Dobre. Lebo dcera tu pred chvíľou sa tu... Nie, poriekneš? Vediem potom preč rašia. Moja dcera. A neviem, kde je. Tá už išla. A tu je, vedie tu. Aj tu je? Tu je, tu je. Aha, tak.
Zalepíš, ja sa teraz do lebla. Nie, tam není, tak tam nejsou. Prosíte,